Nemali by sme nakrmiť Herkulesa? No, ale tak to ani nahlas nehovor, to... Privoláš hnev Fedora Veľkého. Skloňuje sa to ako Herkula, to vás v škole neučili. Inak, všimol si minule mala medvecka jednu topánku, jednu ako druhu. Ja, tak ale ona objavila hipsterizmus ešte pred Lanou Del Rey. A vieš čo? Možno potajomky pije sojové latte. Medvecka? No. Ale čo si, ona len túrka zo skla. Že ten... Čo? Čo, ja prepáč, neviem, prečo som to povedal, ja... To dedo ma učí po francúzsky, ako milujem ťa, no... Som trápne, čo? Nie, práve, že to je pekné, môžeš mi tak hovoriť. Tak, teda... Že ten... Ah, mládež, malé občerstvenie, aby sa vám lepšie učilo. Potrebujete trošku energie, nie? Ďakujeme, dedo, ale nie sme hladní. Ja som jedla doma. Á, takhle sa netvárte, že držíte líniu. Som nejaký Ďuriš Fedor. Ja som Martina. Martina? No Martinka, to je krásne. No. Mm-hmm. Martinka aká? Litvajová. Ste spolužiaci? No tak výborné, tak sa učte.